Ahojte, vítajte v CrossFit Partizánske, moje meno je Marek, som tu hlavným trénerom a v tomto videu sa budem snažiť ozrejmiť to, prečo je CrossFit to najlepšou voľbou aj pre teba. CrossFit je jedinečný tréningový program, ktorý kombinuje silový tréning s gymnastikou a s prácou s vlastnou hmotnosťou a v neposlednom rade kombinujem rôzne kardiocviky, ktoré ti pomôžu zlepšiť tvoju fyzickú kondíciu, silu, rýchlosť a vytrvalosť. V neposlednom rade ti dokážeme pomôcť s úpravou hmotnosti a s odstránením problémov, ktoré sú spôsobené nesprávnym alebo sedavým životným štýlom. CrossFit je veľmi efektívny a zároveň bezpečný a je vhodný pre ľudí všetkých úrovní kondície, od úplných začiatočníkov, ktorí sa nikdy nehýbali, až po profesionálnych športovcov. Každému dokážeme tréning upraviť presne na mieru. Je to tréning plný zaujímavých pohybov a veľmi vhodný do bežného života. Zlepšenie psychického zdravia a zlepšenie sebavedomia. Výstup mimo komfortnú zónu, ale v komfortných podmienkach. Drastické zlepšenie kondície a celkového zdravia. Odstránenie bolesti chrbta, svalov a problémov, ktoré spôsobuje sedavý spôsob života. Budú sa ti venovať skúsení a certifikovaní tréneri, ktorí prechádzajú neustálým zdokonalovaním. Tréningy šité na mieru presne podľa tvojich aktuálnych schopností a možností. Bohaté vybavenie a priestor na plnohodnotný crossfitový tréning. Priateľská a podporná atmosféra nielen od trénerov, ale od všetkých členov našej komunity. Široká ponuka tréningov počas celého týždňa, kde si každý nájde čas na tréning. Ak ťa toto video zaujalo, neváhaj a prihlás sa na vstupnú konzultáciu. Veľmi rád sa s tebou osobne stretnem a objasním, ako môže CrossFit pomôcť aj tebe. Ako sa hovorí, lepšie jedenkrát zažiť ako 1000-krát počuť. Ďakujeme za pozretie a teším sa na teba.